Volíš smrť? Alebo volíš život? Už si sa rozhodla? Čo tým chcem povedať? Smrť je koniec. Život je začiatok až po tú smrť. Ako náhle ty potláčaš svoju božskosť, kritizuješ sa, hodnotíš sa, dávaš sa dole, to je smrť. Cítiš sa beznádejne, bezmocná, cítiš sa ako nula, to je smrť. Pretože ty si zobrala všetky tie tvoje schopnosti tvorenia, ktoré ti niekto tu dal, naprogramoval ťa. Je to ako postava v hre a ty nevyužívaš kompletne celý potenciál tej postavy. Ale pokiaľ ty pochopíš, že máš neobmedzené možnosti, že si tvorcom svojho sveta, že všetko závisí od teba, že neexistuje nič v tvojom živote, v tvojom okolí, v tvojej milisekunde života bez toho, aby si sa na tom nepodielal, v tom momente si vyhral. Alebo prehral.